sen v dreve zakliatý. Pod týmto názvom začiatkom augusta sprístupnili výstavu v Poľsko-Slovenskom dome. Galériu zdobia obrazy, ktoré sú tvorené jedinečnou technikou pyrografie, teda vypaľovanie do preglejky v podaní od autorskej dvojice Jarmily Mitríkovej a Dávida Demianoviča. V rámci výtvarného umenia s touto technikou pracujeme iba my. Začali sme to ešte na vysokej škole počas štúdií. A ja som študovala maľbu, Dávid sochu, tak sme si povedali, že spojíme trošku niečo také kresebné, maliarské a dávali sme dokopy tie témy, ktoré nás zaujímali a vznikol z toho tento projekt. Na obrazoch môžete vidieť surrealistické spojenie rôznych motívov, od folklóru cez ľudové povery a povesti až po sci-fi. Je to taká akože stará kutilská technika. Týmto obrazom potrebujeme preglejku, pajkovačku a drôty, ktoré nahrievame. No a potom moridla, ja s nimi pracujem ako s akvarelovými farbami. Tak nás inšpiruje strašne veľa vecí. Dejiny umenia, dejiny filmu, literatúra. Dosť veľký dosah na nás mali detské ilustrácie, aj historické detské ilustrácie, všelaké historické pohľadnice, grafiky. Plus do toho dávame ešte nejakú dobovú popkultúru, to znamená nejaký inšpirácia filmom od Juraja Kubiska, potom povesti nás inšpirujú, alebo nejaké také ľudové poverové rozprávanie, tiež o nejakých zjavovaniach všakých prizrakov. Na tom som vyrastal ako dieťa, to mi v Hažiline rozprávali babky, prababky. Autori svoje netradičné umenie za posledných 10 rokov už ukázali na viac ako 200 výstavách. V galerii nájdete výber obrazov, presne 18 väčších formátov a 3 keramické polychromované sošky, ktoré si môžete prísť pozrieť do konca augusta. Pozývame vás všetkých na túto výstavu. Môžete tu vidieť výber z našej tvorby za posledných 7 rokov a dúfam, že sa vám bude páčiť.